Detko, pravdepodobne vyhodil nabíjačku od kamery, vieš? Netreba nabíť. No. To solárna, hej, sa zmenila. Jojojoj, zajerďať treba. Čo keď forte niekde pribehne? No, paráda. Se skáče, jak pán. Už to tu pozná. Na stred, Krestola. Musím sa učiť, kde je stred. Taký je malý tu v tom mobile, že to je, keď len tak položím mobil, tá celého mi ona hraje. To je koň. Paráda.